Milí diváci a milí poslucháči, vítam vás pri našom novom projekte s názvom Danger from Above. Je to Abov, región, odkiaľ my dvaja pochádzame a nie z hora, čiže nie je tam žiaden preklep. Ja som Daniel Smolnický a oproti mne sedí Peter Dlugoš. Čaute. A o čom tento projekt bude, alebo na čo tento projekt slúži, tak vlastne my by sme chceli trošku tej širšej verejnosti priblížiť spoločenské hry, že neexistuje len Activity a človeče, a zároveň trošku aj priblížiť také hobby, ktoré sa nazýva TTRPG. A práve dnešná časť tohto podcastu bude práve o tom, že čo je vlastne TTRPG. Naša dnešná prvá časť sa zaoberá veľmi jednoduchou témou, takou vstupnou bránou do tohto hobby, a to je, čo je vlastne TTRPG. Ja len dodám, že TTRPG skrátka vlastne stojí za Tabletop Role Playing Game, to znamená, keby sme veľmi doslovne to preložili, je to hra na nejaké postavy na stole. Tak presne ako hovoríš. V základe sa to dá vysvetliť, alebo ja to rád vysvetľujem týmto štýlom, že TTRPG je taká kombinácia možno divadelnej hry, nejakých pravidiel a potom nejakého príbehu, ktorý sa tvorí a ktorý tí samotní hráči hrajú spolu. Možno tak lepšie alebo približiť, keď to počúva niekto a zvyknete hrať hry alebo pozerať filmy, je to, predstavte si, že vy ste postava v knihe, tú knihu čítate, takže tú postavu vidíte len čo ona robí a čítate o tom. Ale ako náhle pozeráte film, tam už ten zážitok máte aj audiovizuálny alebo vyslovene vizuálny. A potom môžete hrať počítačové hry, kde už tú postavu ovládate vy, ale s tým rozdielom, že stále sú tam nejaké tie hranice. Ten príbeh môže byť napísaný vopred scenáristom, kdežto napríklad to TTRPG, tam tú slobodu máte úplne akúkoľvek chcete. Čiže čo chcete v tej hre urobiť, to poviete a tá postava to relatívne urobí za vás. Čiže ak tomu správne rozumiem, je to vlastne v podstate úplne iné médium prežívania príbehu, aké napríklad pozná bežný nejaký človek. Čiže je to separátny zážitok od tej hry, od tej knihy, od toho filmu, od seriálu a Presne tak. Je to vlastne taká synergia všetkých tých, také spoločenstvo každého jedného média, kde sa to tak spolu spája a ľudia, ktorí to spolu hrajú, tak ten príbeh spolu aj vytvárajú. Takže áno, ako hovorí, že to vyslovene taký ten sendvič tých médií, ktoré sa spoja v jednu hru. OK, čiže rozhodol som sa, že ma toto zaujalo, hej, čiže chcem zažiť nejakým iným spôsobom ten príbeh, hej, tak vlastne čo k tomu ja všetko potrebujem? Tak v prvom rade nejakých hráčov, s kým to budeš hrať, to bude ideálne. Čiže nejakú skupinku ľudí, ktorí sú ochotní to hrať, hej? Presne tak. V akom počte, o akom počte sa rozprávame? Ideálne aspoň jeden, ale najlepšie je to, keď to hrajú tak 3-4 ľudia, plus je tam taký človek alebo taká osoba, ktorá sa, nazvime to rozprávač zatiaľ, v terminológii tej hry je to Dungeon Master alebo Game Master. A ten rozprávač, ten príbeh vlastne pre tých ľudí im pomáha tvoriť. Hej. V veľmi výnimočných prípadoch sú možnosti, ako to hrať, že sám človek, ale o tom si možno povieme niekedy inokedy. Áno, to som chcel aj povedať, že sú vlastne systémy, ktoré vie ten hráč si zahrať sám, ale skôr je to také luštenie križoviek. My sa budeme hlavne zameriavať na to, že vlastne ideálne mať nejakú skupinku 3, 4, 5 ľudí, čiže a z tých 3, 4, 5 ľudí je aspoň jeden ten rozprávač, hej. No a vlastne, čo k tomu ja fyzicky potrebujem, hej? Čiže čo ešte k tomu, aby som to vôbec hral, potrebujem? Čiže napríklad ku nejakej spoločenskej hre potrebujem mať konkrétne tú spoločenskú hru. K nejakej počítačovej hre potrebujem mať nejaké zariadenie. Čo potrebujem na hru TTRPG? Tak v zásade len predstavivosť, ale z takých tých bežných vecí určite je dobré mať nejaké kocky, nejaký papier, nejakú ceruzku a to je taký základ. Ale aby si vedel, ako to hrať konkrétne, tak každá hra, alebo každý ten systém má svoje pravidlá. Čiže aby si vedel, ako také pravidlo hrať, tak musíš mať nejaké, volá sa to väčšinou, že rulebook po anglicky, ale je to taká kniha pravidel, kde je to spísané, ako tá hra prebieha, aké sú tam nejaké mechaniky a podobne. Čiže v základe ľudí,
zopár kociek, nejaký papier a môžeš ísť hrať. Čiže spomínal si rulebooky. To sú vlastne akože zbierky pravidiel na tie dané systémy. O tých si povieme o chvíľku viac, ale čo by som ja teda ako keby len zdôraznil, že každý jeden z tých väčších systémov, tých populárnejších, má svoj takýto starter pack. Čiže je to v podstate presne taká tá krabica, nazvime to teraz len obrazne ako taká spoločenská hra, že presne je to veľmi lineárne, čiže ten príbeh, tie postavy sú dopredu vytvorené, ale dostaneme nejaký nástrel tých pravidiel, nástrel toho, ako taká hra môže vyzerať a potom už naozaj fantázii sa medze nekladú. Ale čo sú tie systémy? Hej? Na základe čoho by som si mal ten systém vybrať? Hej? Tak tie systémy, je ich veľmi veľa už v dnešnej dobe, ale taký úplne, že prvý, volám ho ako taký dedo TTRPG, alebo taký ten krstný otec, je Dungeons and Dragons. To je asi prvý systém, ktorý zjednotil vlastne tieto pravidla na TTRPG hry. A ten je vhodný asi úplne pre každého. Je to fakt, že veľa ľudí s tým práve začínalo aj v minulosti, kým ešte neboli iné systémy. A ten je vhodný ako úplne naozaj, že na všetko. Máte tam veľa už pravidiel, veľa príbehov vymyslených. Tie starter packy, ktoré spomínal Dano, je naozaj super vec, lebo tam máte napríklad už aj mapy pripravené, už ten príbeh, ktorý nemusíte vymýšľať. Ale ja by som spomenul napríklad my, keď to hráme osobne s našou skupinkou ľudí, tak my hrávame Daggerheart. To je taký nový vlastne rulebook, také nové pravidlá. A tam sa to viac sústredí skôr na tú možno divadelnú stránku tej hry, na nejaké prežívanie postav a už tie ostatné veci, ako nejaké napríklad súboje alebo podobne, sú trošku zjednodušené, ale každý si nájde ten svoj štýl, by som povedal. Ešte by som možno spomenul nejaký Morgborg, ktoré sú vyslovene, že na rýchle hranie, dobré systémy, napríklad Cyberpunk, čo je z budúcnosti. Každý, čo má rád, určite si nájde, som presvedčený. Čiže vlastne máme systémy na rôzne žánre a na rôzne zložitosti a tú hĺbku tých pravidiel, alebo vlastne ten dôraz na tie pravidlá. Hej? Čiže vlastne tie systémy my by sme vedeli rozdeliť podľa rôznych kategórií, ale to najhlavnejšie asi je, že vlastne kde by sa mal ten príbeh odohrávať, alebo v jakom settingu, hej, by sa to malo odohrávať. Čiže keď si zoberiem napríklad knihu pravidiel na Dunu TTRPG, tak tá hra predpokladá, alebo je ideálne, aby som ju použil v settingu práve filmu napríklad Duna, alebo v tej knižnej zbierke. Áno. Keď chceš byť pirát, tak v Dune si to veľmi nezahráš. Presne tak. Na nejakom vodnom korábe, jedine na púštnom. Presne tak. Čiže vlastne D&D je väčšinou, hej, alebo respektíve tá drvivá väčšina príbehov je daná do medieval fantasy, čiže nejaká stredoveká fantázia, čo je napríklad aj Lord of the Rings. A preto je to vlastne taký, aj by som povedal, že vstupný bod a veľa ľudí si aj TTRPG spája s tým, že draci, hej, nejakí orkovia, goblini a tak ďalej, ale naozaj existujú TTRPG knihy na všetko možné. Jurský park, ty si mi hovoril, že Alien, že existuje. Alien existuje, áno. Akákoľvek, dokonca existuje kniha TTRPG na to, aby si vytvoril vlastný systém TTRPG, čiže naozaj fantázie sa medze nekladú, ale ideálne na to, aby vôbec človek pochopil, čo to abstraktné vlastne vymýšľanie príbehu s tým jedným rozprávačom je, tak ideálne je mať nejaký starter pack a začať tak. Každá kniha aj týchto rulebookov, aj keď je to systém, ktorý nemá ten starter pack, má väčšinou nejaký modul, nejaký príklad toho, ako by sa to malo dať. Ale my teraz pre ten náš nejaký setting si vybereme Daggerheart, čo je veľmi, veľmi podobné ako Dungeons and Dragons, čiže vlastne medieval fantasy setting. Dobre, čiže vlastne my sme si zvolili nejakú skupinku 4 ľudí, hej, ktorí budeme to hrať. Jeden z nich je rozprávač, hej, alebo ty si to nazval, že Dungeon Master alebo Game Master v tej terminológii. Tak čo je úloha toho rozprávača alebo toho Dungeon Mastera? Tak to je dobrá otázka, lebo povedal by som, že ľudia, ktorí aj chcú hrať tie TTRPG, niekedy sa možno aj zľaknú, alebo
nechcú robiť toho Dungeon Mastera, je to niekedy taká úloha, lebo na ňom vlastne stojí to, že on ten príbeh ako keby tvorí a tým hráčom pomáha ho prežívať. Že ak by som to mohol tak vysvetliť ľahko, hej, Dungeon Master opisuje, v akom prostredí sa nachádzaš ako postava, opisuje, čo sa tam deje, opisuje napríklad, aké sú tam iné postavy alebo iní napríklad nepriatelia, keď je nejaká bojová scéna. A tí hráči mu hovoria, čo budú robiť v tom príbehu. Lebo u nás sa vlastne medze nekladú fantázii, takže ty môžeš povedať hoci čo chcem urobiť. A na to je Dungeon Master, aby to vlastne s tými hráčmi spoločne ten príbeh tvorili a on tomu dával tie pravidlá z tých kníh, pomáhal ich udržovať. A druhá vec je, že vlastne tým svojim hráčom spríjemňoval alebo tvoril ten príbeh úplne. Takže v základe je Dungeon Master to. Čiže vlastne ten príbeh sa tvorí spoločne v tej skupine poskytnutím nejakých informácií od Dungeon Mastera a následnou reakciou od hráčov, keby som to dal už úplne do nejakej takej akademickej mierky. Áno. Čiže vlastne ten Dungeon Master vytvorí nejakú situáciu a tí hráči na to reagujú už na základe toho, čo by ich postavy robili. Aby si to ľudia vedeli dobre predstaviť, hej, ako to vyzerá takéto dungeon masterovanie, alebo podobne ako taká scénka v tej hre vyzerá, tak by som možno len tak veľmi zľahka. Hej. Predstavte si, že vaša postava, dajme tomu, bude sa volať Janko. Janko hrdina. A vaša postava mala ťažký deň a rozhodla sa ísť táboriť. V strede lesa si našla krásnu čistinku, rozložila si oheň, počuje praskanie dreva, už len nejakých letmých vtákov tam poletovať naokolo. A už sa rozhodol, že konečne si ide oddychnúť po tom ťažkom dni. A zrazu ten Dungeon Master mu povie, že počúvaj, že v hrách máme niečo aj ako nejaké skúsenosti alebo zručnosti. A on povie, vieš čo, hoď si na to, či niečo počuješ. Použijeme kocku a to je tá náhoda v hre. Hráč si hodí a úspeje v tom hode. A Dungeon Master mu povie, že OK, úspel si, tak počuješ v diaľke, že šuští niečo v lese. A on úspel na základe čoho? Že vlastne kedy my rozhodneme, že či úspel alebo nie? Že či to číslo je vysoké, alebo na základe čo ten Dungeon Master povie, že dobre, tak ty počuješ, alebo ty nepočuješ. Áno, presne. Nechcem zachádzať do tých veľkých detailov, ale systém v každej skoro funguje hre tak, že máme nejaký set kociek, ktoré sa používajú v tej hre. A tá postava má napríklad vytvorené, že jej vnímavosť, tak to nazvem, má nejakých plus 2, hej? Že to znamená, že je tak priemerne vnímavý, že ide mu to, ale nie je úplne že veľmi dobrý. A ten hráč si hodí kocku a napríklad ja ako ten Dungeon Master si rozhodnem, že je to blízko, čiže asi to bude ten hráč ľahšie počuť. Ale môže sa stať, že by hodil malé číslo na tej kocke a mohlo by prísť, lebo ten príbeh sa tvorí aj kockami, že napríklad niečo, tá postava, alebo niečo tam šušťalo v tej diaľke, tak bolo veľmi dobre skryté a nepočul to. Ale on, dajme tomu, v tejto situácii to prehodil a začul, že niečo v pozadí šuští. Nejaká bytosť, alebo nevie čo, len počul, že tam praskajú konáre. Jak by som to opísal priamo hráčovi, tak bol si pri ohni a zrazu počuješ za tebou praskol pár konárov. Cítiš, ako keby tam niečo išlo medzi tými listami, čo sú na stromoch. A čo urobíš? A teraz hráč môže povedať hocičo. Dajme tomu v tomto prípade. Čiže napríklad keby som ten hráč, tak poviem, že tak chcem sa ísť pozrieť. Hej? Skúsme takúto scénku zahrať, že tak chcem sa ísť pozrieť ja ako postava Janka do tých kríkov, hej? Alebo k tým stromom. Kľudne môžeš. Takže ty ako postava sa rozhodol ísť ku kríkom a ja teraz už je na mňa ako Dungeon Masterovi, čo urobíme? Hej? Keďže tam si zistil, že tam je nejaké riziko alebo niečo tam možno je, tak ja sa môžem rozhodnúť, že prišiel si ku kríku, ako budem to vysvetľovať tvojej postave. Janko prišiel ku kríkom, išiel tam pomaly, dával si pozor, ale zrazu ako sa približoval prásk, zlomil sa konár, vybehol obrovský vlk z toho kríku a rozhodol sa, že ide zaútočiť na Janka, lebo možno je nejaký besný alebo niečo podobné. Áno. Tak v tom prípade ja vytiahnem svoj meč a idem proste na ňo zaútočiť, obrániť sa. Hej? Áno, presne. Tento postup, vlastne ten boj takisto,
sa odohráva tiež s kockami. Čiže či trafím, či trafíš, či sa ubrániš, ako trafíš, alebo napríklad čo použiješ, pretože môžeš byť v týchto hrách aj nejaký kúzelník a kúzelník môžeš aj vykúzliť niečo, môžeš použiť napríklad, že sa skryješ a ho napadneš aj tak, ale keď ideš zaútočiť tým mečom, tak presne ten vlk môže mať určité, volajme to obranné číslo, tiež nebudeme to teraz veľmi rozvádzať, ale to, aby sme zistili, či si ho vôbec trafil. A ak ho trafíš, ako ho zraníš. A potom môžeme ďalej pokračovať. Keď ti to vyjde a trafil si ho, tak ja už určujem napríklad, alebo ty opíšeš, že ako si ho trafil. Ja ti dám tú voľnosť, lebo spolu tvoríme príbeh. Áno. Čiže kľudne môžeš povedať, že áno, trafil si ho a ako na ňo zaútočíš aj v takej situácii. Čiže v princípe vlastne aj pri tom boji je to veľmi abstraktné, alebo že je to hlavne zamerané na tú predstavivosť. Hej? Čiže si to všetko len predstavujeme pri tom stole. To je ten prvý stupeň hry. Áno. Po anglicky sa to volá, že Theater of Mind, také, že divadlo mysle. A vtedy áno, kľudne môže tá partia, tých 4-5 ľudí, ktorí hrajú spolu, riadiť sa len podľa toho, čo ten Dungeon Master im vysvetľuje a pekne v hlave si vytvoria tú scénku, ako keby a hrajú to a predstavujú si. Ale je aj situácia, kedy sa vieme fyzicky pohybovať s nejakými panáčikmi na nejakej mape. Presne vidím, kde ten vlk je, ako ďaleko, za čo sa viem schovať, lebo nie každý má tú fantáziu tak rozvinutú. Výhoda tých hier je áno, presne v tom, že my si vieme pomôcť rozličnými pomôckami. Môžeme vytlačiť mapu. Tam tej mape môžu byť, volá sa to grid, také kocky. A ak hráme niektoré systémy, ktoré sú také ťažšie na tie boje, alebo ako to vysvetliť, viac takticky zamerané. Taktické, presne, tak tam si pomôžeme práve, že koľko tá postava môže prejsť, akú vzdialenosť. Už na to sú tie pravidlá presne. Ale môžu nám pomôcť aj tie mapy môžu byť kľudne aj digitálne. Máme nejaký projektor, máme nejakú telku, ktorú položíme, vieme tam dať mapu. Môžeme si pomôcť zvukom, ktorý dáme nejaké priestorové repráky okolo stola a budeme mať počuť, jak za nami kvapka voda napríklad. Alebo budeme toho vlka počuť ako z boku, že šušťa liste, ktoré nám ten DM pustí. Takže dá sa vykresliť áno, veľa situácií a pomôcť si rozličnými pomôckami a postavičkami. Schválne som sa to pýtal, lebo práve tu na to je, že vlastne naozaj tej fantázie sa nekladú medze ani pri vytváraní tých fyzických našich, akože hráčských nejakých pomôcok, ktoré pomáha vlastne sa ešte viac vcítiť do toho príbehu. My sme ja som dosť veľký fanúšik toho, že fyzicky mám rád, keď pohybujem niečo na tom stole. Chcem vidieť presne, ako moja postava je ďaleko od toho nepriateľa, či mi tam niečo nebráni, kto je blízkosti a tak ďalej, lebo si to viem lepšie predstaviť, ale práve vieme to využívať presne aj pomocou tej divadelnej hry, hej, tej naozaj, že len si zdieľame našu predstavivosť. No ale ako by si odpovedal alebo reagoval niekomu, kto povie, že to je príliš veľa pravidiel na mňa. Ja si viem zahrať len jedno nejaké človeče. Hej, čiže je to naozaj také náročné na tie pravidlá, ako si to možno teraz opísal, alebo naozaj je to také overwhelming už po, ja neviem, 2, 3, 4 hrách? Práve vôbec si nemyslím, môže to sa zdať, lebo je tam naozaj veľa tých možností, ale to, že je tam veľa možností, neznamená, že je ťažké ich zrealizovať. Čiže tie pravidlá sú tie základné pravidlá sú väčšinou veľmi jednoduché na pochopenie. Ide tam len nejaké počítanie, sčítanie a to je celé, čo nám treba k tej hre. Ostatné máme fakt len v predstavivosti. Čiže matematika, max 3. ročník a hotovo. Hej? Tam vtedy by to už malo byť v poriadku. Hej. Vtedy by sa to už dalo hrať. Prípadne aj keď nie, tak dá sa pomôcť nejakými počítadlami alebo niečo také. Takže aj v tomto sa dá. Alebo ešte nám môžu pomôcť nejaké online nástroje, ktoré sú, že tam vlastne tú našu postavu vieme len všetko klikať a to je tiež akože to už tá vyššia úroveň, by som povedal. Ale na ten začiatok úplne ako hovoríš, matematika 3. ročník, dobrá predstavivosť a mať chuť si zahrať nejakú inú postavu, niečo, čo možno v živote sme chceli vyskúšať. Napríklad, keď som bol malý a čítal som knihu o super nejakom hrdinovi alebo podobne a chcel som prežiť to, čo on prežíval, nedalo sa. Tu na to možné je. Čiže
No a tá postava, presne, poďme sa trošku zastaviť tu pri tých postavách, hej? Čiže už sme si povedali, že čo vlastne ten rozprávač robí, čiže nejakým spôsobom zdieľa ten príbeh, vytvára tú situáciu, ale ten samotný hráč hrá s nejakou postavou. A ten hráč si vytvorí tú postavu na základe čoho? Čo je vlastne to, že... Lebo pre niekoho sa možno to zdá veľmi abstraktné, že čo všetko ja vlastne môžem byť, hej? Čiže ako si ja ako obyčajný hráč, keď sadnem si k tomu prvýkrát, vytvorím tú postavu? Tak to je tiež jednoduché. Záleží podľa tých, ako sme sa bavili, aké sú pravidlá hry. Že keď hráme napríklad Dungeons and Dragons, tak máme v tých pravidlách rozpísané, aké máme napríklad rasy postav. Určite každý pozná elfov, orkov, hej, môžu byť kľudne nejakí humanoidní roboti a podobné veci. Tam tiež už sa nekladú, vlastne v tých pravidlách sú rozpísané. A potom si vyberáme, čo by sme chceli byť. Hej? Čo by naša tak postava, čo by sme si radi tak zahrali. Budem nejaký bojovník s veľkým mečom, budem nejaký mršný zlodej, budem kúzelník, budem napríklad druid, čo je postava, ktorá ovláda prírodu a zvieratá, živly. Takže naozaj, keď si hocičo vieš predstaviť, tam sa to dá vybudovať. A každá postava, keď si určíme tie základy, tak má už nejaké také vlastnosti, ktoré nám pomáhajú v tej hre, ako je napríklad sila, rýchlosť, inteligencia a podobne. A tie naše základné vlastnosti nám vyformujú celú postavu. Ale zas bolo by to taká nuda, keby každý si urobil, že ja budem najlepší vo všetkom. Takže my radi robíme aj to, že tie postavy môžu mať nejaké chyby. Hej? Čiže napríklad niekto môže byť veľmi dobrý s mečom, ale bojí sa ohňa. Hej? A teraz príde nejaký stred, kde sa musí postaviť nejakej veľkej ohnivej príšere a to je taká zaujímavý moment v tých hrách, že tá konfrontácia. Presne, že tá jeho postava sa teraz postaví svojmu strachu a ide ho prekonať. A môže to byť aj taká paralela do bežného života, hej? Že niekto sa napríklad niečoho bojí a môže si zahrať, kde sa toho práve nebojí. Hej? A možno ten strach eventuálne sa mu aj podarí nejak zvládnuť aj v reálnom živote. Čiže vlastne aj to, čo v reálnom živote tvorí tie dobré príbehy, sú práve tie že niečo, čo bolo nepravdepodobné, sa stalo, hej, realitou, alebo niekto, kto nemal na to, tak porazil, hej, tú príšeru. A toto sú presne ako keby, že tie lepšie varianty postav. Samozrejme, každý by si mal zahrať to, čo ho baví, ale my napríklad už z vlastnej skúsenosti vieme, že na začiatku sme presne chceli zahrať tie najlepšie, najmocnejšie postavy a naozaj po chvíli je to slova nuda a naozaj ten charakter, tú živosť tej postavy tam naozaj doťukujú práve tie nedostatky. No presne ako spomína, že tie nedostatky, tie sú väčšinou aj v pravidlách obsiahnuté, že nemôže si človek napríklad dať z tých, čo som spomínal, tie, že máte nejakú silu, nejakú zručnosť, nejakú inteligenciu a tak podobne, tak nie je možné, že teraz si každý navolí najvyššie možné hodnoty týchto vlastností, ale väčšinou sa to riadi práve v tých pravidlách. Niekto je v niečom dobrý, ale v zákonite musí mať niečo slabšie, lebo potom by to bola fakt nuda, keď bol niekto že najmocnejší, najsilnejší, najmršnejší. Takže tak je to nejak rovno aj v tých pravidlách obsiahnuté, že tá postava kvázi pomáha ľuďom vytvoriť takú tú nedokonalú postavu. Čiže vlastne už máme DM-a, máme už hráčov, máme už ich postavy vytvorené a teraz ich potrebujeme dať do nejakej situácie, do nejakého sveta. Hej? Tak vlastne ten DM si to tvorí, alebo viem si niekde nájsť tie svety, alebo ako sa k ním dostanem? To je dobrá otázka, lebo ak niekto začína hrať, tak práve možno táto časť je taká najodstrašujúcejšia, ale je veľmi jednoduché nájsť aj v každom systéme. Väčšinou každý systém má takú keby začiatočnú hru, ktorá už má príbeh. Hej? Také tie starter packy taktiež. Potom sa tá hra môže hrať, my to voláme, že kampane. Kampanie, že je to nejaký dlhý príbeh, ktorý tie postavy zdieľajú a môže sa hrať niekedy aj rok, niekedy aj 2. Ale ak si to chcete len vyskúšať, tak ideálne je zahrať, sa to volá, že one shot. One shot je, že jedna strela, sadnete, zahráte, skončí príbeh nejaký jednoduchý a na to sú presne moduly, sa to napríklad volá. A vy keď začínate, viete si nájsť presne ten modul, je tam všetko rozpísané a s tými hráčmi môžete začať. A vás to vedie vlastne celý ten čas vás to vedie za ruku, ako to hrať, aj keď ste začínajúci DM.
A ono už tým časom, ako to hráte, tak vtedy sa to už na vás nalepí, že čo majú vaši hráči radi, čo nie. A to sa vykryštalizuje. Najlepší príbeh by som povedal, už keď sa do toho tak dostanete a vás to baví jak nás, tak už si fakt vytvárať vlastné svety a vlastné príbehy a pomaly, hej, keby sme to mali natočiť ako seriál, tak nám nestačí budget na Game of Thrones, čo dali. Áno. V Ale princípe ja by som to poňal tak, že vlastne najlepšie je naozaj na začiatok si kúpiť nejaký starter pack, kde vlastne presne mám tie mapy, mám to vysvetlené, doslova je to jeden celý modul, je to príbeh od A po Z, vlastne je to film, začne, skončí príbeh, mám tam dopredu vytvorené postavy a takisto vlastne aj ten svet, trošku nám to okorení, čo asi sa deje v tom svete, ale my sme len tu. A veľa možno začiatočníkov, alebo kto sa dostane do tohto hobby, má pocit, že si sám vytvorí veľký svet. A teraz sadne a chce rozpísať každé jedno mesto. A to je podľa mňa veľká chyba. Napríklad my, čo sme spravili, veľmi skrátke to tak poviem, že my sme prvý svet začali vlastne presne z takéhoto boxu, všetkým sa to páčilo, tak sme to potom už preniesli do nejakého mestečka, ktoré už bolo predpísané. Hej, vedeli sme, že kde sú tie budovy. Ale keď sme sa chceli dostať z toho mestečka vonku, už to išlo proste nejakou fantáziou, nedávalo to hlavu ani petu, lebo vlastne my sme to vymýšľali za pochodu, ale hlavná vec, tá najdôležitejšia vec je, že sme mali zábavu, mali sme srandu. Hej. presne A tak. to by som povedal tu teraz, keď sa vlastne automaticky vieme k tomu premostiť, kedy sa vyhrá táto hra. Tak podľa mňa najväčšia výhra tejto hry je, že v dnešnej dobe, kedy väčšina ľudí už sa ako keby odťahuje od seba a všetci sme veľa vo virtuálnom svete, tak práve je to hra, ktorá je médium, ktorá tých ľudí spojí. Samozrejme, dá sa hrať aj online, ale my veľmi máme radi tú fyzickú hru, keď sa stretneme. Ja taký bežný víkend, raz za 2, 3, 4 týždne, kto má ako času, sme zaneprázdnení a podobne. A tá najväčšia výhra je tá, že keď nájdeš tú dobrú partiu a spoznáš nových ľudí, spoznáš nejakých kamarátov, stále ten čas trávite, keď to hráte, je to takých pár hodín, niečo sa navári dobre, niečo sa dobre zje popri tom, zabavíme sa a to je podľa mňa najväčšia výhra. Ale samotná hra sa, tak povedať, nedá vyhrať, lebo tá hra sa dá len hrať. Je to presne, že nie sú dané pravidlá, kedy sa vyhrá, lebo priamo ten rozprávač, ten Dungeon Master určí, kedy je koniec, ale aj keď skončí ten príbeh, stále vieme nadviazať, hej, že vlastne je to len doslova nejaký nástroj na to, aby my sme vedeli našu predstavivosť sformovať práve cez toto médium. Som to mal tak ako shrnúť, pre mňa najväčšia výhra, keď robím toho DM-a už nejaký ten čas, tak úplne najväčšia výhra v tejto hre pre mňa je, keď nejaký príbeh vytvorím a vidím, ako to tých hráčov baví. Ja spolu to tvoríme, lebo ten príbeh není, že ja to napíšem celé a tí hráči idú po nejakej linke, ale väčšinou sa to píše štýlom niečo som vytvoril, nejakú oblasť, niečo sa tam deje, ale hráči môžu robiť, čo chcú. A napríklad na to slúžia kocky, že aj tie kocky nám pomôžu ten príbeh akoby korigovať. A o tom je to krásne, že nie je to tak, že čítate knihu, pozeráte film a je to vopred nejaká myšlienka toho režiséra, spisovateľa, ale je to tá základná myšlienka DM-a, ktorú ju vloží ako keby do zeme a každý hráč prispieva, aj každý kúsok poleje, kúsok všetko a ten príbeh sa tak organicky vlastne začne vyvíjať a rozpína sa možno tam, kde ani sám ten DM, ktorý to začínal, to nečakal. Hej? A to je na tomto krásne. Ja si myslím, že si to veľmi pekne zhrnul. V princípe my sme sa k tomu tiež tak zaujímavo dostali, že ja som si to chcel zahrať dlho, nejaký takýto systém, svet, spôsob hry. A ja som bol naozaj z tých, ktorí proste akože pokus, omyl, skúsim sa naučiť nejak tie pravidlá, pozbieram nejakých ľudí, každý, kto má vtedy záujem, prišiel ku mne, presne tam vlastne nastal ten, ja by som to nazval takú tú krivku, hej, že vlastne na začiatku nikto nechce hrať, potom sa to vlastne ako keby, že je to nejak populárne a potom to opäť nejak spadne a už sme teraz vlastne nejaká stála skupina ľudí,
Hej, niektorí vlastne boli kamoši môjho brata, my sme sa dvaja kamošili, môj bratranec, ktorý má 15 a aktuálne vlastne náš pravidelný stôl, kde sa stretávame každé 3-4 týždne, pozostáva vlastne od 15 do 35 v podstate. Je to veľmi veľký age gap, ale všetci proste sa zídeme, zabavíme sa a tie príbehy sú naozaj niektoré epické, smutné, srandovné. Aktuálne začíname našu štvrtú kampaň v tejto konštelácii. Máme za sebou niekoľko one-shotov, ktoré sme si sami vlastne vymysleli na rôzne systémy. Čiže ja som si napríklad kúpil 3D tlačiarne kvôli tomu, aby som vedel proste fyzicky vytvárať tieto veci. A toto hobby je naozaj širokospektrálne v tom, že nájde sa v tom človek, ktorý rád proste akože prednáša nejaké príbehy. Čiže napríklad si chytím nejaký modul, dopredu napísaný príbeh a chcem ho predniesť svojim kamošom. To bol vlastne aj môj prípad taký, že ja som strašne rád stále aj videl príbehy, čítal, pozeral a aj sa snažil písať, ale nikdy nemáte takú tú priamu odozvu, že jak ten príbeh vaši ľudia zoberú. Hej? A tu, keď to hráš s niekým, rovno vidíš, hej, že dobre, niečo som vytvoril a ľudí to bavilo a to je super pocit, si myslím. Si rád tvoril príbehy, ale nemal si to, nazveme, že obecenstvo, ktoré by to konzumovalo. Hej, vlastne presne tak. Ten tvoj content. No a presne, ja napríklad som zistil, že ma viac baví vytvárať tie fyzické veci do tej hry, hej, nejakým spôsobom doniesť tam presne to, že aby sme mali dobrý zvuk, aby sme mali vlastne nejak tie mapy vymyslené, hej, a presne už teraz som v takom štádiu, že máme zapracovanú telku v stole, máme proste projektor, máme svetlá, ktoré sa menia vlastne na základe počasia alebo toho settingu v príbehu, máme naozaj vytlačené veci a toto je moja taká pasia. Ty rád vytváraš ten príbeh, hej. Niektorých tam máme presne len takých ľudí, ktorí prídu a zahrajú si, hej. Čiže naozaj je to veľmi zaujímavé hobby práve v tom, že niekoľko iných takýchto mimo voľnočasových aktivít dokáže spojiť do jedného. Ako s tým, jak spomínaš, že aké to je médium a podobne, alebo aké hobby skôr, tak ako u nás to berem tak, že je to dosť, ako keby to ľudia ešte nie až tak poznali, lebo si myslia, že tí, čo hrajú takéto hry, že musia byť zákonite nejakí veľmi utiahnutí samotári a hľadajú takto, že niekedy áno, môže to byť pravda, ale ja si myslím, že je to hobby ako každé iné a vo veľa prípadoch je veľmi pekné, lebo to robíte naozaj v skupine a ľudia, videl som už aj ľudí, ktorí možno mali problém s takým vyjadrovaním a čím viac to hrajú, aj ten prednes a všetko sa úplne mení. Presne tak. Čiže vám to dá aj veľa do života, čo sa týka takých kvalít. No a tú predstavivosť tam vybombíte proste neskutočne. Čiže toto je veľká pomoc. Takže ak vás táto téma, toto hobby vás zaujalo, tak pokojne nasledujte ďalej. Máme ešte veľa zaujímavých tém, ktoré chceme opísať obšírnejšie, hej, práve zamerané na TTRPG tému. A samozrejme potom sa dostaneme aj k stolovým a spoločenským hrám, lebo neexistuje len Activity a človeče. Sledujte nás na Instagrame, na YouTube, na Spotify, máme aj Discord, takže pokojne sa kdekoľvek pridajte, kdekoľvek nám napíšte, čo sa vám páčilo, nepáčilo, čo sme vynechali. A keď už teraz ako rozmýšľaš nad nejakou partiou kamarátov alebo známych, ktorých chceš osloviť, že poďme si zahrať, kľudne nám tam napíš a my ti pomôžeme, keby si ešte nevedel, ako začať presne. Presne tak. Vidíme sa na budúce. Ďakujem. Čaute.